si zasa poviete, že čo tu zase chce ten Tuli Vojtek, otravuje. Neotravujem skutočne, aspoň dúfam, že vás... A keď vás otravujem, tak vypnite a choďte niekde na niečo iné, či už na YouTube, alebo či ste na stránke Gigacomputeru a tam zostaňte. Len toto si odkliknite. Nechcem otravovať, naozaj nechcem otravovať, ale pokračujeme v tom aj v mojej túžbe trošku poznávať nové veci, novinky, nové zariadenia, čo mi Miňo Staník a jeho tím v Gigacomputeru v Banskej Bystrici, opäť som v Banskej Bystrici, opäť som neobyšiel tento svetostánok ITčka, týchto úžasných vecí a počúvajte, čo vám poviem, ja som pred 15 rokmi 16 možno, ja som naozaj som netušil, čo je to myš, čo je to už keď povedal, že Windows, ja som vedel, že Windows je okno, ale čo je to Windows, že to sú okná, ale čo to má, že mám umyť, alebo ja neviem. Nehovoriac o notebookoch. To, ja keď som niekoho videl, že má to na kolenách a ťuká do toho. V divadle sme hrali jedno predstavenie Evangelium o Márii a tam hrali s nami aj také deti. Hej, a jedného kolegu, detského chlapčeka, ktorý účinkoval v tomto úžasnom Bednárikovom muzikáli, tak sedel v bufete a mal notebook taký a ťukal do toho. Ja som sa ho pýtal, to čo máte, prosím vás, pekne, on sa tak pohrdal na mňa, bože, neznalec, zase ďalej umelec, no ešte jemu budem vysvetľovať. Hovorím, myslíte, že aj mne by sa to zišlo? Vôbec nie. Ak nie ste profík, tak nie. Teraz to už má naozaj, už tieto čudá vytláčajú písička, vytláčajú normálne počítače a zostavy. Jasné, čo sú profíci cez grafiku, takí, čo potrebujú obrovské výkony, naozaj obrovské výkony. A to keď si predstavím, že prvý počítač mal rozlohu nejakých 6 fotbalových ihrísk, tak to je smiešne. Počúvajte toto. No, ja som to, hovorím, niekedy nevedel zapnúť, niekedy zatvoriť a pozrite sa, čo sa mi dostalo. HP, to bola voľakedy u nás kozmetika. HP, to viem, lebo otec mal takú, dostal vždy na Vianoce, lebo vždy sa holil barbusom a potom dostal, že HP, to bola taká kozmetika. A Hewlett Packard znalcom hovorí toho veľa. Naozaj je to renomovaná značka HPčko. A tento pavilión tejto úžasnej farby, ktorá prvá padne do oka určite, tento dizajn. Tak ako som spomenul, nie som znalec, nie som tu ani preto, aby som vám dával návod na použitie toho, ten, kto ovláda notebook, tomuto nebudem hovoriť, a ten, kto sa prvýkrát dotkne takéhoto čohosi zázraku a výdobytku techniky a vedy, tak tomuto vysvetlia určite blízky. Nie ja tiež nie som ani na technické parametre, ale niektoré mi naozaj trošku ma oslovili, niektoré technické parametre, už len HDDčko má 750 GB. Šišmária giga. Ja keď si spomeniem, keď som do prvého foťáku kupoval kartu a takú tú SD kartu a viem, že 256 MB karta stála 7500 korún. Ale vidíte, no tak to ešte keď vám poviem na konci túto cenu tohto, ja vám nepoviem cenu, to si vy zistíte na stránke Gigacomputeru alebo prídete do Bystrice priamo do predajne. Je to nedaleko od historického centra, skutočne asi 80 metrov alebo 100 metrov, čo by kameňom dohodil. Takže predsa len som spomenul 750 giga HDDčka, ale ramku to má, počúvajte, ramku to má 6 gigovú. 6 gigovú ramku, my sme to dokonca aj so Zuzkou sme to celé, s mojou dcerou Zuzkou sme nad tým špekulovali, pozerali, toto ešte tam, počkajte, také heslo je, keď si to ja spamätám, je veľké T, to je týmto, takto. Ja nemôžem hovoriť nahlas, dobre, viac už nepoviem. Už viac nepoviem je heslo, ale pozrite, welcome, no welcome. Má to všetko, čo to má mať, 6
gigovú rámku, viete si predstaviť tú rýchlosť za tieto peniaze? Ešte raz hovorím, jasné, že každý si povie, že dôležitá je cena ako všetkého, hej? Ale keď si, ja nehovorím, že to je Rolls Royce. To nie je úplne, ani úplne Mercedes, aj keď to HPčko sa radí medzi tie kvalitnejšie značky naozaj, ale tak si ho zdieľano v Tajvan, priznajme si. Ale na to všetko je to skutočne skvelá mašinka, rýchla mašinka, nemá problémy, všade sa dostanete, Wi-Fi to má najmodernejšiu, ja neviem čo ešte, všetko to má najmodernejšie, ale hlavne tá rámka ma zaujala, lebo 6 GB to nemá hockto a za túto cenu. Nehovoriac o dizajne, lebo tak jasné, chlap si povie, že aká rubínová, krásna farba, ale mne to pripomína, viete čo mi to pripomína? Mi to pripomína trošku farbu kvalitného, dobrého rubínového vína. A nie na to dobré červené rubínové víno. Pozrite sa, chlapi, medzi nami, hej, nemusíte vy akože klasika čierna, alebo keď už tak biela, alebo tak, ja viem, čo vy máte na mysli, žiadne víno, ale black and white, nie. Ale keď máte koho si naozaj radi, koho si úplne opačného pohlavia, či už je to vaša manželka, priateľka, poprípade, ak vám dcéra robí v škole či na inom poli radosť, tak určite ju nie len výkonom, nie len cenou, lebo viete, že my niekedy na tie ceny, ak sa to netýka potravín, príliš nehľadia, ale týmto dizajnom určite potešíte. To je, a ozaj, keď sme pri tých ženách, viete ako, no, skôr než to poviem, tak chcem záverečne také rezume. Ja mám celkom slušný, od Gigacomputeru mám celkom slušný, dokonca by som povedal, že veľmi slušný ThinkPad. Ja som s ním maximálne spokojný. Ale toto odporúčam. Odporúčam hlavne, chlapi, ženské srdce, ním potešíte. A vravím, výkon, parametre a cena. Na trhu nenájdete nič, podľa mňa nič lepšie ako toto. No a keď sme pri tých ženách, to viete, ako prišla domov manželka a hovorí, že drahý, áno moja, videl si už skrčenú 10 eurovku? No pozeraj, skrčila 10 eurovku. Pán drahý, a videl si už skrčenú 100 eurovku? Ne, to som tiež nevidel. No tak pozri, takto sa to krčí. A drahý, a videl si už skrčených 50 000 eur? No to vôbec nie. Tak sa choď pozrieť do garáže. Majte sa krásne. Tulí.